Sme live? Zdravíčko chat, jak sa máme? Hola chat, ako sa máte? Ahojte chat, ako sa máte? Hello. Už počujem. Marko to počúval, ale som mu to ohováral. No dobre. Pre mňa je sexuálna hračka, že putá, to je tak všetko. Malo vypofnúť vyjadať. Ja som menej dobrý som. Dochádza alkohol, nej dobré. Je nejaká postava? Pinchilink. Ty kokot! Co ti? Ja som skoro vykočil vodu. Koláda. Čo, choľa? Kaktus. Ne, to je kaktus. Kaktus pochorový. No, to je také plnené, ono je. OK. Áno, zlakol som sa toho. Áno. Hral som Aliena. Čo čakáš? A kde je Ferko a ostatní? Kde sú? Čo hrajú? Traky? Ty môj... Ty keď spomeň čerta. Niekto tu papal. Aha, pozri na nich obidvoch. Ahoj, ahoj. To je či... Ja tam nie som. Jovado. Dežer to. Počujem, aké ma tu niekde vypne. To bude pekne v riti. Ej. Môžem tu ja to zájdem na ten náklad. Že mávaš zadu? Hej, na opačnej strane sa Počkej, to to čo bolo? spravil. Nič. Niekde sa vyjapal. Počúvaj ma. To čo je zlavič? Z jednej strany si taká veľká a z jednej strany si taká úzka. Už si to niekto niekedy povedal? Neviem. Chápeš? To je za hru. A každopádne, daj, poj. Nevím. 994. V podstate ešte niekedy možno uvidíme, pretože týmto videom budem povedať proste, že na Twitchi končím. No, takže dúfam, že ste užili úvod, pretože práve teraz sa presúvame k časti, kde som si začal vlastne vyzovať tú izbičku. A keďže sa venujeme tým hororovkám na tých streamoch, tak som sa rozhodol, že vlastne vytvoríme niečo unikátne. Tak som sa rozhodol trošku poštelovať svoje akustické peny a niečo na nich vytvoriť. Bol som si kúpiť nejakú halloweenskú výzdobu a ako to dopadlo? No zaujímavo. V začiatku to bolo také, že no keď som vybral z toho balíčku tú pavučinu, tak som si hovoril, že jak to spraviť. Trošku som sa na tom tak pokukával, rozmýšľal som čo ako, popri tom som niekedy niečo zbaštil, áno. Ale samozrejme bol som si už po rebríček, pretože jak som to vlastne robil, tú pavučinu, jak som že som mu rozširoval proste, no. Hore som už nedočahol, tak
som si donesol rebrík, takže tak. Vidíte, že Harenko je veľmi usilovný, rozmýšľa čo a ako, no. Prúšla babička, pozdraví, no, tak trošku, nevadí. Skúšal som svoje krásne toto, svoje logo, pretože bohužiaľ bol tam vytrhnutý kontakt, takže som ho musel opraviť, ale samozrejme logo už funguje. K mojim pavučinkám akože išiel čas, tak som sa k tomu nejak viac a viac posúval v tom. Už to vyzeralo o niečo lepšie, len stále bol problém v tom, že hore som sa nejak nevedel dostať na tej druhej strane. Takže som sa hlavne sústredil na ten stred, aby vyzeral hlavne pekne a tie kraje nech sú čo najviac zaplnené, lebo keby to bolo úplne také poloprázdne, nevyzeralo by to úplne fajn. Teraz som si bol mobilu, pretože akože zistil som, že tam vyzerá, keby tam bol pavúk, ale že sa nebol. Popri tom mi volala priateľka, tak som sa volal, rozprávali sme sa, hovoril som vlastne čo sa deje, čo robím. Bola samozrejme boli sme dneska spolu, máme meniny, ktoré som oslávil trošku a tam sme sa to rozprávali, že idem ukázať, že nie, počkaj si až keď to dokončím. Ruko to tam štýloval, akože bolo to pain, akože robiť jednou rukou, čo vám poviem. No akože išlo to ale každopádne. Samozrejme niektoré peny už sú také labilné, že už po tom čase nejakom už trošičku, no jak to povedať, sa odlepovali. Musel som dneska aj lepiť znovu 3 peny stredné od ľavej strany. Hej, takže nebol to úplne, no, plná krása, pretože nebol som nadšený, lebo som vedel, že budem musieť objednať zase spray, lebo mi akorát došiel, keď som ich využil. No, tak presunuli sme sa na druhú časť, na druhú stranu a teraz prišiel ten najväčší pain, zistil som, že vôbec tam nedočiahnem, takže som to tam musel vôbec nejak doťuknúť. Ledva som, ako vidíte na špičkách to tam snažil sa ako krpec najväčší, vidíte aký som malinký, proste nejsom tak moc vysoký človek, bohužiaľ človek si musí nejak poradiť. Tak som si rozpýtlal ďalšiu onú barku tej laty, alebo čo to bolo. A vlastne sme to tam nejak, no, nejak som to spravil. Nepýtajte sa ma ako, proste som to spravil. Zase som sa začal hrať s tými rohmi, potom som sa snažil zase ten vršok, lebo to bol proste pain sa tam naťahovať. Pre mňa už som chytal krč do ruky, už sa to nedalo, tak som sa vrhol na spodnú časť. No a po nejakom čase som sa zazvrhol proste na tú vrchnú časť, proste. Hej, tej pavučiny, alebo proste mal som toho strašne veľa a to určite som nehodlal použiť všetko. Použil som len proste nejakú polku, takže tak. Ale vidíte ako sami, že proste je tam toho dosť a ešte len bude. Ale viete čo, už viem aspoň ako sa cítia samotní pavúci. Viete koľko roboty s tým majú? No každopádne, jak som to dokončil, tak vlastne bol som medzi tým doma, ale musel som venčiť psa. No každopádne, prejdeme k ďalšej časti a to bolo pásky. Nevedel som vôbec jak to tam mám dať, lebo rozmýšľal som, že či dám na šikmo, či dám na výšku, či dám do výšky, na šikmo, nevedel som vôbec nič. Rozmýšľal som, že jak to dám, tak som sa na to tak pozeral, pričumoval, že dám to úplne hore, jak to dám vlastne. No a potom som sa rozhodol, že to dám tak trošku do vrchu, trochu do šikma. A som sa snažil nejak našponovať, len problém bol, že sa to furt odlepovalo, ledva som sa tam nalepil cez tú pavučinu, lebo jakmile som tam dal tú pásku, tak proste sa to zlepilo dokopy a nedržalo to poriadne, no. No, na radu prišla ďalšia páska, čo bola oranžová, no tak samozrejme to bolo ešte horšie, pretože v momente, ak sa to tam nalepilo na tej druhej strane chcel, tak sa mi to odlepilo hore, takže som chytal nervy jak pes. Nevedel som čo mám robiť už som proste strásal nádej. Každopádne, v momente ak som to zlepil, tak som išiel na fázu 3 a to išlo už potom kostlivec samotný, ktorý tam mal pribudnúť, ale samozrejme v momente ak som to tam prilepil, tak tá páska spadla. Každopádne kostlivec trošku padal, tak som si to pomohol vlastne to pavučinou aj tú pásku proste pridržať. Ale potom som si povedal, že sa mi to nelúbi, tak proste som sa rozhodol, že proste to sa dám vyššie, lebo sa mi nelúbil, ak bol moc nízko. Tak som ho dal vyššie a snažil sa prichytiť vlastne tou pavučinou. Ďalšie prišlo na rad to, že snažil som sa toho kostlivca nejak nastylovať, aby vyzeral nejak normálne, nielen proste v divnej polohe, proste, že všetko má smerom dolu, ruky, všetko aj nohy, tak sa snažil nejak nastylovať, aby vyzeral nejak normálne. Každopádne proste mal som viac tých pások, nebola len jedna, bolo ich tam viac, ale nevedel som na čo ich použiť, tak som kúkal, rozmýšľal, že čo spraviť. Trošku som ešte popravoval tie pavučinky, nejak som to tam doľaďoval
Hore som samozrejme neuchyťoval tú pásku, lebo držala zatiaľ pevne, tak dúfajme, že aj bude. Bytek je vlastne opaučinovaný, doplnil som malinkých pavúčikov, ktorí tam boli k tomu, samozrejme minimalisticky sú vidno. A potom prišla na radu čierna páska. Tu som rozmýšľal, že kde ju dám, ale dal som mu nakoniec pod tú penu, kde mám vlastne logo, pretože neviem ho dať do steny v momentálnej fázi a rozmýšľal, že ani ho nedám, pretože nechcem do toho vrtať do tej steny moc. Neviem, kde tam úplne vedie elektrika, tak som radšej to ani nerobil. A dal som ho za logo, aby to logo, keď bude svietiť, aby bolo aj vidno. Takže tak. Prišla na radu červená páska a tu už som sa rozhodol, že pod okno. Takže som dal na parapet, on prilepil. Trošku som rohy musel, aby to nevyčňovalo, aby to proste bolo krásne zaoblené. A trochu som samozrejme osvecoval aj samotného kostlivca, aby svietil. Proste on by svietiť, chalanisko, tak nech svieti. Skúšal som, ale nakoniec aj tak nesvítil poriadne, takže musíme dať pár dní a možno bude potom svietiť. Potom som dával ešte pavučinu na rameno, ale to je taký minimalistický style. A samozrejme som trošku ešte pán kostlivca poupravil a samozrejme upratal po sebe, lebo nebudem nehávať za seba svinčík. Treba si upratať, no každopádne bolo hotovo a teraz je potrebné sa pozrieť na samotný výsledok. No. Samozrejme ešte som trošku nasvedcoval, ale bohužiaľ nejak moc to nepomohlo, takže tak, samotný výsledok už vidíte som teraz.